Milé dámy, milí páni, koledoudar Slovenom 2024 alebo nový slovenský prírodný kalendár otvárame na 28. strane alebo máme 26. týždeň tohoto roku. Týždeň od 24.6. do 30.6. Vstúpili sme do veľmi dôležitého kvadrantu Božej moci a nie nám pomoci, alebo svetlo a jeho moc je pomocou nad čímkoľvek, čo ľudstvo súžuje v bezmocnosti alebo v nemoci. Je dôležité si to uvedomiť a precítiť, nakoľko to, čo vlastne sa deje vždy vstupom do kvadrantu Božej moci, je niečo na jednej strane uchvatné, na druhej strane žalostné. Samotná Božia moc, kvadrant Božej moci, vlastne prepojená nahor až k Božiemu trónu, trónu najvyššieho všemohúceho Triglava a jeho moci, hovorí pre človeka, aby človek túto Božiu moc používal v dennodennom živote, bol príkladom, zosobňoval ju tým, že koná podľa kónu podobnosti. Povedz mi, s kým sa stretávaš a ja ti poviem, aký si. Je to obrovská moc ľudského ducha, že priťahuje k sebe rovnorodých ľudí alebo sám je k rovnorodým ľuďom priťahovaný. Či už podľa vlastnosti, typu práce, odboru činnosti, podľa záľub a tak ďalej. A pokiaľ sa tešíme zo svojho okolia, tak sme dobré. Máme moc sami nad sebou i svojim osudom, alebo aspoň šťastí. Pokiaľ sa necítime dobre v danej spoločnosti, nemáme sa pretvárať, pretože pretvárkou prichádzame k bezmocnosti, ale naopak odísť ďalej, takisto jak na druhom brehu. Proste človek po smrti, pokiaľ teda si uvedomoval, že je druhý breh, pokiaľ si neuvedomoval a nechcel o tom nič vedieť, no tak jak tu na zemi nič nechceme vidieť a počuť, zavrieme oči, zapcháme si uši, tak na druhom brehu, keď nechceme vidieť druhý breh, opustíme teličko pozemské a nevidíme, nepočujeme až do momentu, kým sa neprebudí v nás túžba po pomoci, a ktorá samozrejme i hneď príde, ako náhle táto túžba, ako modlitba v nás plane, ale to i hneď je niekedy až po tisícich pozemských rokoch, takže ako náhle sa človek už dostane do toho, že ide putovať na druhej strane, okamžite je tam, kde jeho najsilnejšie prežívanie. Pokiaľ je závislý, medzi ľuďmi závislými a tam patrí, pretože to je pre neho pomoc a tam nemôže blížnym škodiť, pretože sú tam rovnakí, až keď sa mu nechce proste v takejto situácii byť, túži po niečom svetlejšom, samozrejme neostáva tam a má ísť ďalej a ďalej aj ide. Či už sú to svetlá alebo temné situácie jeho prežívania, o tom nerozhoduje nikto iný, len on sám. Čiže kon podobnosti nám dopomáha k tomu, aby Božiu moc sme nielen prežívali, ale po všetkých stránkach do dennodenného života sprostredkovávali a nestarali sa o to, čo tí druhí, ale uvedomovali si, že my, keď sme s tými druhými nejako prepojení, no tak proste to je na nás. Keď sa nám to nepáči, akí sú, no tak máme sa zmeniť. Nie tých druhých, ale sami seba a už tým získavame moc sami nad sebou a svojim osudom. A treba si uvedomiť, že každý jeden triglav, máme siedmy triglav, má na starosti určité procesy v našom živote tým, že svárogov, perunov a svetojdov kruh vlastne navzájom súzvučia
vždy jeden kvadrant, v ktorom sa nachádzame, dvomi kruhmi je v totožnom kvadrante a v jednom inom. Čiže ako náhle sme vstúpili do znamenia Maja v Svarogovom kruhu, do znamenia Kohúta v Perúnovom kruhu a do znamenia Raka v Svetovidovom kruhu, vlastne Rak, Lev a Panna sú v kvadrante Božej moci, svetoviedovom kruhu, svarogovom kruhu máme opačným vlastne pohybom Maja, Dačbok a Koliedo, alebo teda Panna svarogovom kruhu, Lev a Rak svarogovom kruhu, takisto máme kvadrant Božej moci, kon, podobnosti a v strede v Perunovom kruhu máme kvadrant vlastne Božej múdrosti. Čo to znamená? Keď chceme získať mocami nad sebou a svojim osudom, teraz v tejto dobe máme práve kon karmy, proste konať tak, aby vlastne naša karma, naše sejby vo všetkom našom chcení, myslení, reči a konaní a nielen v tomto živote, v mnohých životoch, tu na zemi, obdobiach, medzi tými životmi na druhom brehu, všetko sa nám vrácia, presne stanovený čas a tento mesiac, alebo tento siedmy triglav je k tomu doslova určený na to, aby vlastne sme to zužitkovali, musíme múdro pristupovať k tomu, čo sa nám nazvali, preto máme konať v zmysle konu. Vďaky, poďakovať za všetko. Proste som privedený k svojmu balónu, chcem, aby ten balón stúpal na horkú svetlu a som privedený, kde mám ďalšiu fľašu s plynom, aby som ju zapálil a rýchlejšie stúpal, alebo som privedený k vrecu s pieskom, ktorú mám šupnúť dole, aby som opäť rýchlejšie stúpal. Takže keď sa mi niečo zlé stane, mám si uvedomiť, že aj za to mám poďakovať a s tým vrecom s pieskom šup dolu. Kon rezonancie rakovi. Poď do kvadrant Božej moci, máme sa nahľadiť na to, čo chceme, aby nás stretávalo a nie na to, čo nechceme. Takže aby sme mali moc sami nad sebou a svojim osudom, toto ladenie nikto z nás nemôže naladiť náš televízor, či budeme pozerať nejakú detektívku, vraždy, horor alebo romantickú komédiu. Proste je to len na nás, čo naladíme. To nám hrá. Takže skúsme využiť toto obdobie naozaj na to, aby to, čo momentálne prúdi, karma celého ľudstva, ktorá nie je ešte rozuzlená, v závere súdu všetka dopadá na ľudstvo. Vidíte proste v Afrike, čo sa deje, že proste tie roky, rokúce, keď Afričania vlastne nepracovali sami na seba, pracovali na západné spoločnosti západnej Európy po väčšine, pretože kolonizáciu v modernej forme ešte stále používali. Mať sa v strednej Európe alebo bývalom sovietskom bloku dobre jak na západe je nemožné, pretože my sme tie kolónie nemali, ale sami sme sa stali kolóniou západu, jak Thatcherová povedala, pokiaľ by nedošlo k revolúciám, ekonomicky sa potopia skôr, jak tento ich kapitalizmus, jak socializmus alebo komunizmus. Čiže to, čo nebolo ešte doriešené pred záverom súdu, prúdi karmicky na nás. Treba si však uvedomiť veľký rozdiel vlastne, čo v skutočnosti karma je a čo karma nie je. Akú karmu mal pán Ježiš, keď bol zavraždený, vraždil? Väčšina ľudí cíti, že samozrejme, že nie. Dobre to vnímajú, cítia, pretože karma nie je len horizontálna, že tu na zemi sme niečo spravili a spätný účinok nás dostihol. A je nám to vracané, vidíme to z druhej strany, raz sme boli Maďari, vraždili Slovákov, potom Slováci vraždili Maďarov, alebo Židia vraždili Palestínčanov a potom v ďalšom živote Palestínčania vraždili Židov, až kým človek nepochopí, že tadiaľto cesta nevedie. Takže je to proces, ktorý naozaj mohutným procesom vstúpil
do nášho dennodenného života konečne vlastne máme pochopiť, že je samozrejme karma, ktorá je horizontálna, zasievame v úrovniach 12 materiošiek našich a z tých úrovní sa nám dostáva presne, čo sme zasadili za ovoz, ovoz, za bodliak, bodliak a tak ďalej. Súčasne je karma vertikálna, pán Ježiš pozeral, nevidel príchodu, nebolo by koho súdiť už na našej zemi. Všetci boli strhnutí do predčasného rozkladu. Bola to obrovská milosť, čas svetla prišla pomôcť tým, ktorí usilovali na horku svetlu a sama si tak na seba naložila vertikálnu karmu, čiže niečo, čo nemusela láska Božia prežiť, pokiaľ by nešla na zem. Videla to dopredu, napriek tomu, že hrozilo, že bude zavraždený nami, odmietajúcimi svetlo, no tak išiel a to bola tá vertikálna karma. Množstvo ľudských duchov vlastne takto ide na zem pomáhať, len keď už je v tých nepríjemnostiach, nekričí, Otče, odpustím, lebo nevedia, čo činia, ale kričí, me, zastavte sa, meglu, vystupujem, tu sa nedá žiť. Takže veľký pozor na to. No a tým pádom, že my sme ľudskí duchovia, samozrejme máme aj tú horizontálnu karmu a ešte navyše máme náš vývoj, proste duchovný vývoj, ideme dole do hmotnosti, kde tie tvrdé nárazy nás prebúdzajú k duchovnému životu. Máme vlastne sa stať prostredníkmi medzi svetlom a hmotnosťou a sprostredkovávať do hmotnosti snahe napodobniť tie nádherné obrazy z nášho pôvodu duchovného raja tu na ťažkopádnej zemi a v tomto zápase dennodennom skrášľovaním všetkého okolo seba. Samozrejme prebieha náš samotný vývoj, takže mnohé problémy, ktoré sú nám dané do cesty, nie sú vôbec našou karmou, že sme to už sadili a teraz to už nevieme, ale mnohé veci sa nám dávajú do cesty, aby sme sa vyvíjali, aby sme v duchu zosilnili. Či je to vlastne takáto pomoc, alebo je to vertikálna alebo horizontálna karma, stále v pozemskom to vyzerá ako určitý problém s úsmevom, vedomí si dôvery na horku svetlu, treba cez deň ísť a tým získať moc sám nad sebou a svojim osudom. Takže skúsme naozaj to, čo nás stretáva, čo nás bude stretávať nielen v tomto týždni, ale v celom kvadrante Božej moci, vlastne v celom období 7. malého triglavu, 8. a 9. malého triglavu, ktoré máme pred sebou, budeme si o nich hovoriť, skúsme naozaj vážnym spôsobom to činiť. Pondelok 24. 6. na Jána. Nie je slnovrat, pália sa svetojanské ohne, preskakujú, oslavujú sa slnovratové kolesa, spúšťajú sa opäť z hôr do dolín. Avšak treba si uvedomiť, že tak jak na Jána nie je slnovrat 24. tak jak na Vianoce 24. nie je slnovrat zase zimný. Je to tým, že keď ešte ľudia boli prepojení s prírodou, samozrejme precestný pohyb zeme bol v dôsledku časového obdobia inde a vtedy slnovraty aj letný, aj zimný vychádzali na toho 24. letný slnovrat 24. 6. zimný slnovrat 24. 12. avšak vlastne tým predcestným pohybom, kde sa zem smerom k jarnému bodu posúva, je tá kačička, proste sme už niekde úplne inde. Neznamená to, že nemôžeme na svetlého Jána preskakovať tieto ohnie, ale treba si uvedomiť, že keď chceme sláviť s bytostnými tieto sviatky, no tak je to potrebné vtedy, keď oni sú prižezlé. Takže prajeme naozaj radosné prežívanie nielen tohoto týždňa, ale celého kvadrantu Božej moci, aby sme získali moc sami nad sebou a svojim osudom. Majte sa pekne, dovidenia, do počutia.